Situácia na hypotekárnom trhu sa mení kozmickou rýchlosťou. Ak vás zaujíma, aké sú aktuálne úrokové sadzby, aké kritériá musíte spĺňať, aby ste mohli žiadať o úver, alebo či môžete získať úver alebo hypotéku napriek tomu, že nemáte ešte konkrétnu nehnuteľnosť, tak sledujete ten správny podcast. Ja sa volám Marek Svátek, vítam vás a spolu s vami vítam aj mojich dnešných hostí, sú nimi hypotekárni špecialisti Martin Lorinc. Dobrý deň. A takisto aj Mário Debnár. Páni, vítajte. Ja mám s týmito pánmi dobré skúsenosti, my sme si medzi tým aj potýkali, preto si dovolím oslovovať ich dnes krstnými menami. Aká je teda, páni, aktuálna situácia na hypotekárnom trhu? Všetci vieme, že ešte nedávno sme sa bavili o úrokových sadzbách na úrovni 0,4%, dokonca 0,365%. Aktuálne sú tie úrokové sadzby diametrálne odlišné, sú vyššie. Čo teda spôsobilo nárast hypotekárnych sadzieb, že sa zvýšili a kde sa aktuálne nachádzajú? Martin, skús. Tak ďakujem za slovo. No, čo sa týka tých úrokových sadzieb, je to, Marek, presne tak, ako hovoríš. Ešte minulý rok sa tie sadzby pohybovali na úrovni 0,4%, dokonca aj nižšie. A je to vlastne téma, na ktorú by sme tu mohli naozaj sa rozprávať kľudne aj do večera a stále by bolo, myslím, k tomu, čo povedať. Ten vývoj možno, že kde to bude smerovať, vieš, ťažko povedať. Nemám kryštálovú guľu, do ktorej by som mohol nahliadnúť. Každopádne prognózy analytikov hovoria, že do konca roka tu môžeme očakávať kľudne 4% na vlastne priemernej hypotéke, alebo teda priemernú sadzbu môžeme očakávať na úrovni 4%. Tie dôvody možno, že aké tomu dopomohli, aby sa vlastne tá situácia dostala tam, kde je vlastne dnes a dokonca za tak krátky čas, je tam viacero aspektov. Treba si vlastne uvedomiť aj to, že my sme tu vlastne 30 rokov boli hýčkaní znižujúcimi sa úrokovými sadzbami. Hej. Myslím si, že asi pre väčšinu ľudí bolo dokonca až nepredstaviteľné, že vôbec by sa úrokové sadzby mohli dvíhať. Takže to vlastne spôsobilo samozrejme aj vyšší dopyt po úveroch. Veľa ľudí vlastne je, dovolím si tvrdiť, že zbytočne zaúverovaná. Takisto aj cena nehnuteľnosti vlastne momentálne stúpla za dosť krátky čas, by som povedal. A dovolím si povedať vlastne aj to, že určite tie úrokové sadzby, ktoré sme tu mali ešte minulý rok alebo koncom minulého roka, tak neboli možno úplne zdravé. Ani nie pre banky a ani nie pre trh ako taký. Čiže určite muselo prísť k niečomu takému, ako je teda zvyšovanie tých úrokových sadzieb. Má to samozrejme súvis ďaleko širší aj so zvyšujúcou sa samozrejme globálnou infláciou. Čiže aj toto bol vlastne dôvod, prečo vlastne Európska centrálna banka musela zasiahnuť, aby teda nejakým spôsobom buď spomalila nárast inflácie, alebo teda ju aj úplne zastavila. Takže asi toto je ten dôvod vlastne, prečo tie úroky začali teda takýmto spôsobom stúpať. Mám možno za tak krátky čas, no to by som povedal, že aj kvôli tomu, že banky vlastne dokázali využiť situáciu na trhu. To znamená, že možno by som to aj nie, že prirovnal, ale dal by som to akože na rúb teda tej obchodnej situácii alebo obchodnej stratégii samotných bank. Jednoducho využili situáciu. Ďakujem. Ja by som ešte doplnil, ak môžem. Musíme si uvedomiť jednu vec, že my tu zažívame v podstate vec, ktorú sme doteraz nemali, lebo odkedy poznáme slovo hypotéky, alebo teda venujeme sa tejto téme, tak my sme tu vždy zažili len klesanie úrokových sadzieb. Keď si pozrieme do minulosti, tak boli úrokové sadzby, bolo normálne, že boli 6-8, dokonca tie prvotné boli okolo 10%, čiže tu sa nič strašné nedieje, lebo tie úrokové sadzby máme stále na úrovni niekde okolo tých 3% v priemere, však k tomu sa ešte dostaneme. Ale my prvýkrát teda zažívame naozaj reálne to, že teda tie úrokové sadzby dvíhajú. Akurát teda, čo sa možno tak menej očakávalo, že ten trend toho stúpania tých úrokových sadzieb bude pomalší. Z tohto v podstate sme prekvapení teda viacerí, ale tá situácia, ktorá bola, ako spomenul Martin, nebola dlhodobo udržateľná. Čiže tie úrokové sadzby, ktoré boli naozaj tak, že tie banky na tom nezarábali a tie banky musia zarábať, čak v podstate od toho tu tie banky sú.
A preto už minulý rok rôznymi formami banky menili portfólia, menili, upravovali poplatkovú štruktúru v rámci výberov, vkladov. Asi ste určite postrehli, že vo veľkom urobili marketing na investovanie, čiže potrebujú nejakým spôsobom, potrebovali nejak vyrovnať tie čísla. A v tejto chvíli, tým, že to celé začalo okolo tej inflácii, tak iba využili presne tú príležitosť a začalo to aj s tými úrokovými sadzbami. Čiže ono to má taký ten trend vstupajúcich úrokových sadzieb predpokladaný, ktorý bol už začiatkom vyvinutý tou ECBčkou, lebo tá už predikovala, že bude dvíhať úrokové sadzby. Akurát tie banky ešte rýchlejšie začali na to reagovať, lebo vedeli, že aj tá ECBčka bude tie sadzby dvíhať. Pane, nadviažem na vás. V prvom rade by som sa opýtal, či je vôbec zdravé, povedali ste, že nie, ale akým spôsobom sa teda mohlo stať, že banky požičiavali peniaze napriek tomu, že na tom nezarábali a že sa dostali do veľmi nízkych tých úrokových sadzieb. A na druhej strane, ak to porovnáme s okolitými krajinami, predovšetkým s Maďarskom a s Českom, kde sa neplatí eurami, tak tam ten rozdiel vo výške úrokových sadzieb bol markantný. Ako si to vysvetliť? Jednak teda tú situáciu, že tie banky na Slovensku dopustili až tak nízku úrokovú sadzbu a teda ten nepomer Slovensko versus Maďarsko a Česko. Zareaguje teda, jak môžem, Marek. Toto je vlastne otázka, ktorá je principiálne možno aj veľmi, veľmi jednoduchá. Konkurenčný boj. Hej, prirovnal by som to asi ku konkurenčnému boju a k boju o klienta samotného, čo sa týka vlastne slovenského trhu. Boli tu banky totižto, ktoré naozaj tie úrokové sadzby aj na margo toho boja o klienta teda začali znižovať neúmerne nízko a samozrejme ostatné banky, pokiaľ teda chceli ostať aspoň nejakým spôsobom konkurencieschopné, tak museli sa aspoň priblížiť tomuto stavu, čiže asi takto. Ďalšia vec je tá, že samozrejme aj samotná Európska centrálna banka mala aj tú základnú úrokovú sadzbu niekde úplne inde, čiže aj to bol dôvod, že vlastne aj banky samotné vlastne tie peniaze nakupovali oveľa lacnejšie, ako ich budú nakupovať teda už teraz. Ja by som doplnil, čo sa týka teda tej otázky časti, že teda v iných krajinách sú iné úrokové sadzby. Je to hlavne vplyvom toho, že teda oni nepodliehajú tej Európskej centrálnej banke, ale teda tej svojej banke. Tam tie úrokové sadzby, tuším, že Češi začínajú od 6,3%. Zároveň ale si dovolím tvrdiť, že nie je s určitosťou isté, že my tiež nepôjdeme na tieto úrokové sadzby, ale to je otázka možno až nejakých 2-3 rokov. Čiže s tým sa treba možno nejak stotožniť, ale ja by som iba povedal, že tá situácia na tom trhu celkovo je stále dobrá. Tie hypotéky stále sú, stále sa bude žiadať o tie hypotéky, akurát, že určite to nebude v takom podiele, ako to bolo, lebo to, čo sme mali marec, apríl, to bol masaker doslova, to bol hypotekárny boom, ale bolo to presne vplyvom toho, že teda tie banky nabiehali na to, že teda zdvíhali tie úrokové sadzby a teda z nejakého toho strachu a komfortu tej pozícii do budúcnosti tí klienti začali vo veľkom teda refinancovať, fixovať si tie vyššie úrokové sadzby, aby presne sa vyhli tomu, že teda o tie 2-3 roky, aby ich neprekvapilo to, že tie úrokové sadzby budú niekde na úrovni 5-6%. Fixácia je veľmi aktuálna téma. Často sa o tom bavíme aj v kolektíve kamarátov, priateľov, viacerí máme hypotéky a lámeme si hlavu nad tým, do akej fixácie ísť. Vieme, že čím dlhšia fixácia, tým vyššia úroková sadzba, ale kde by ste odporúčili vy klientom, aby si nastavili tú fixáciu? Stretol som sa dokonca s názorom, že obnovovať si to každý rok, ale častejšie počúvame názory, že čím dlhšia tá fixácia, tak tým je to pre klienta výhodnejšie. Je to tak? No ono toto je taká otázka, je to veľmi individuálne v závislosti od klienta. Ja sám vediem rozhovor, samozrejme počúvam toho klienta a teda na základe teda zobrať tých nejakých informácií, ktoré od neho teda príjmam, už viem na začiatku, o akých fixáciách sa zhruba s ním budem baviť. Tam je dôležité rozlišiť, či je to naozaj, že nejaká rodina, ktorá už to svoje bývanie má, čiže dlhodobo neplánuje nejaký predaj tej nehnuteľnosti, zmenu z menšieho do väčšieho, ale naozaj v tej pozícii, v ktorej sú, budú dlhodobo, tak toto sú naozaj klienti, s ktorými treba otvoriť tú tému aj tej dlhodobejšej fixácii, lebo proste nejaké zmeny, nejaké úpravy na tom neplánujú. Ako náhle to je nejaká rodina, mladá rodina, ktorá v podstate začína, alebo možno len pár, že ešte ani nie sú rodina, a len teda skúšajú to svoje prvé bývanie, tak v takomto prípade by som veľmi neodporúčal ísť do tých dlhších fixácií. Nejaká tá 10-ročná, 5-ročná, možno ideálna je tá 5-ročná, kde vieme, že teda tam v podstate po tých 5 rokoch sa neplatí ani tá daň z toho zisku v následného predaja.
Čiže tých prvých 5 rokov je taký, tá 5-ročná fixácia je optimálna pri tých klientoch, ktorí idú do toho bývania. Ako náhle sú to klienti, ktorí tam majú ten dlhodobý, alebo majú nejakú investičnú nehnuteľnosť, ktorú prenajímajú a v takomto prípade vedia, že s ňou tiež neplánujú niečo robiť, dlhodobo ju chcú prenajímať, lebo je to nejaký ich investičný plán na 20-30 rokov, tak tu na tiež by som sa bavil kľudne o tej fixácii 10-15 rokov, ale všetko je to v závislosti naozaj od toho klienta. Je to na klientovi, je to jeho voľba, my len mu ukážeme možnosti, aké výhody sú pri tej 5-ročnej, pri tej 10-ročnej. Samozrejme platí presne to, čo si povedal, čím dlhšia fixácia, tým vyšší úrok. Ako náhle ten klient má proste nejakým spôsobom nejaké iné peniaze, ktoré investuje a podobne a zaujíma ho skôr cash flow, čiže v podstate má čo najmenší výdavok, tak toto je klient, ktorého zaujíma aj trojročná, prípadne možno aj tá ročná. Ja sám tú ročnú, akože nie sú klienti, ktorí naozaj reálne do tej ročnej idú, lebo ten klient dlhodobejšie proste v tej nehnuteľnosti je. Čiže tu na naozaj najmenej tá trojročná a tam sú stále tie úrokové sazby okolo tých na tých 2% do tých 3%. Ako náhle sa bavíme o tej 5-ročnej fixácii, tak tam je to už od 2,5 do 3,5. Je to veľmi individuálne aj kvôli tomu závislosti od klienta a závislosti od banky. Samozrejme, tu na ten klient dostáva nejaký prepočet alebo teda nejaký výstup, výcud zo každej banky a on potom sa rozhoduje teda na základe tej fixácie a na základe tej úrokovej sazby konkrétnej banky. V úvode som spomínal situáciu, že človek môže žiadať o hypotéku aj v prípade, že ešte nemá vybratú konkrétnu nehnuteľnosť. Štandardne vieme, že tie posudky sa robia na konkrétny dom, konkrétny byt, konkrétnu nehnuteľnosť, ale sú aj opačné prípady. Martin, ako to funguje? Ďakujem za otázku. No takto, to, na čo sa pýtaš, sa nazýva hypotéka na nešpecifikovanú nehnuteľnosť. To znamená, že človek vlastne v dobe, keď žiada o úver, tak vlastne ešte nemusí mať vybratú konkrétnu nehnuteľnosť. Pretože áno, štandardne to funguje tak, ako si povedal. Idem žiadať o hypotéku, musím mať vyšpecifikovanú nehnuteľnosť, to znamená, že musím mať znalecký posudok, to znamená, že konkrétne musím mať nejakú nehnuteľnosť vybratú a samozrejme banka neposudzuje teda len schopnosť splácania toho úveru mňa ako klienta, ale posudzuje vlastne aj vhodnosť danej nehnuteľnosti zabezpečenie a na základe toho vlastne potom rozhoduje, či ten úver schváli alebo neschváli, respektíve v akých parametroch. Pardon, pre aký druh klienta toto je výhodný spôsob? Dovolím si tvrdiť, že pre každého. To, že prečo áno, alebo prečo touto formou, je presne kvôli tomu, že napríklad viem, že dnes mám príjem v nejakej výške, alebo dnes viem deklarovať príjem v nejakej výške. Zhruba viem, že akú výšku úveru by som si asi predstavoval. A napríklad, keď viem, že možno sa mi do budúca ten príjem napríklad môže znížiť, alebo teda, že tam môže byť nejaký problém, tak viem si tú hypotéku jednoducho dať schváliť už teraz, viem tie úverové zmluvy podpísať už teraz. A mám teda istú dobu, niekoľko mesačnú lehotu na to, aby som si vlastne potom tú nehnuteľnosť mohol hľadať. Inými slovami, pokiaľ mám zamestnanie na dobu určitú a viem, že o 2 mesiace už ten príjem poberať nebudem, tak som asi ideálny klient na takýto druh hypotéky. Napríklad, dá sa to aj takto povedať. Ale ďalšia možno taká vec, že prečo sa to oplatí riešiť, teda u každého klienta alebo u väčšiny klientov, je samozrejme aj to, že mám zagarantované vlastne parametre úverové, ktoré platia dnes. Hej? A práve, že teraz, ako sme svedkami stúpajúcich úrokových sadzieb a dokonca aj zhorčujúcich sa parametrov pre poskytovanie úverov, k tomu sa ešte dostaneme potom pravdepodobne, tak viem mať jednoducho tú hypotéku schválenú s dnešnými parametrami a jednoducho viem, že do budúcna v tej niekoľkomesačnej lehote teda sa mi tie parametre na tom úvere nebudú meniť. Mario, získať hypotéku je čoraz ťažšie. NBSK sprísňuje kritériá. Aké sú ale také základné kritériá pre klienta, pre žiadateľa, aby sa vôbec o tú hypotéku mohol uchádzať? No, toto je znovu tak na stretnutie, by som povedal znovu také individuálne posúdenie, lebo každá banka má nejaké iné meritka. Sú banky, ktoré majú fixné úrokové sazby, nemenné, bez ohľadu na to, či máš príjem 700 eur alebo máš príjem 5000 eur. A sú banky potom, ktoré v podstate v závislosti od bonity klienta v rámci nejakého ratingu, tie úrokové sazby sú upravované. Čo sú také ale teda základné body, ktoré ovplyvňujú bonitu toho klienta a teda čo by malo byť splnené, aby teda ten klient sa klasifikoval na tú najlepšiu úrokovú sazbu, tak samozrejme je to nejaká úverová história, čiže to je ideálny variant. Nejaký fek, čiže keď je človek, ktorý vyjde strednú školu a v 20 rokoch ide žiadať hypotéku, tak sú banky, ktoré takéhoto klienta
buď veľmi nechcú, alebo teda mu tam dajú príražku na tej úrokovej sadzbe. Čiže tam znovu treba hľadať takú banku, ktorá teda tomuto klientovi to vie tiež zabezpečiť. Potom je ďalšia vec je vzdelanie. To ale máme možno na trhu len nejaké 3 banky, ktoré to teda nejakým spôsobom riešia. Potom je dĺžka zamestnania, to tiež vstupuje a tiež a samozrejme typ zamestnania, či je to ITčkár alebo nejaký živnostník, či je to SZČO, či je to podnikateľ, či je to TPPčko. To sú všetky veci, čo to ovplyvňuje a samozrejme neposlednom rade príjem. Toto sú také hlavné body, ktoré ten klient by mal spĺňať a potom je tam ešte taký posledný bod, s ktorým tým klientom sa dosť veľa rozprávame a to je platová disciplína, čiže keď už niečo historicky mal, tak či naozaj aj splácal tie záväzky, ako mal. Lebo nehovorím, že takýto klient je neriešiteľný, ale už to vyžaduje nejakú tú väčšiu zručnosť toho sprostredkovateľa v rámci nejakých výnimok a podobne. Mne to logicky vychádza tak, že o hypotéky žiadajú predovšetkým mladí ľudia, ktorí sa chystajú na svoje vôbec prvé bývanie, plný entuziasmu, radosti a snov, dojdú do banky a podľa toho, čo ty hovoríš, tak zďaleka nie sú bonitnými klientami a títo mladí ľudia častokrát asi predpokladám, že môžu mať problém so získaním zaujímavého úveru. Otázka moja znie, že či odporúčate mladým začínajúcim párom, ktorí sa chystajú do prvého svojho vlastného bývania, čerpať tú hypotéku každý zvlášť, alebo či do toho majú húpnúť spolu a tým pádom samozrejme si zvýšia šancu získať tú hypotéku. No, ja by som tu nahlavne povedal, že otázne, to či dvaja alebo jeden je hlavne vec príjmu. Pokiaľ to vychádza tomu jednému, ideálne podľa mňa, samozrejme, keď nie sú manželia, sa bavíme, lebo keď sú manželia, musia ísť do toho obidvaja. Keď im to vychádza z príjmu, tak ideálne je ten jeden, lebo ten druhý v podstate môže si riešiť tiež nejakú, mať nejaký biznis plán, nejakú druhú investičnú nehnuteľnosť, pokiaľ ho teda príjem pustí. Skôr by som tu nadbal na to, že ideálna doba je teraz. Čiže ako si spomínal, že mladí ľudia, že teda, že kedy by mali ísť, tak ideálne teraz, čím neskôr do toho pôjdu, tým to bude pre nich drahšie, lebo vyššia úroková sadzba, cena nehnuteľnosti už asi nám pravdepodobne stúpať nebude, ale zároveň nemyslím si, že ani klesať. Čiže podľa mňa je také posledné obdobie lacných hypoték, lebo ešte stále ja si myslím, že tie úrokové sadzby medzi 2,5-3% sú dobre pre klienta. Ale čo by som tu naskôr dal najviac do pozornosti, tak to je to, že si treba uvedomiť ten človek, že tú hypotéku má na 30 rokov. Že ju nebere na 10 rokov, na 15 rokov, ale naozaj na 30 rokov. A k tomu treba prispôsobiť aj tie ďalšie veci, lebo my sa stále bavíme len o hypotéke. A ja by som tu nahľadal hlavne do pozornosti, keď aj vraví, že mladí ľudia, alebo teda veľakrát už mladí ľudia majú tamto nejaké dieťa, tak tu myslieť na ďalšie atribúty toho, tej hypotéky a to je napríklad poistenie, bez ktorého ja napríklad klienta nepúšťam. Samozrejme, nedá sa to u každého, lebo vždy to je voľba klienta. Ale dbať na to, aby okrem tej hypotéky mal aj to zabezpečenie. Lebo to, či ja budem mať hypotéku s úrokovou sadzbou 3%, alebo 0,89, ako bolo v nedávnej minulosti, tak to mení to, v závislosti od výšky úveru, že či ma ušetrím 10 eur, 50 eur alebo 200 eur. Ale to, či tam mám kvalitné to poistenie a zabezpečím ten úver, keby sa čokoľvek stalo, tak tu sa bavíme o plnení desiatok, 50, 100, možno až následne niekoľko 100 tisíc eur. A ja by som si tu možno dovolil povedať teda aj príklad jeden, ktorý sa nám stal z nedávnej minulosti, kde teda takýto človek, mu bola diagnostikovaná rakovina. A teda to je situácia, kde asi ani nemáte chuť prísť domov, keď takéto niečo riešite. Ale čo je tam, čo sa tam deje, tak je to, že vy v tom momente ani tak nemyslíte na to, že prežijem, neprežijem. Toto je úplne že vedľajšie. Tu je tá najzákladnejšia otázka, čo bude s mojou rodinou? Čo sa bude diať následne? Mám toto poriešené? Ako to mám poriešené? No a tento človek, teda tento náš klient, čo sa to stalo teda v našej spoločnosti, tak bola situácia taká, že teda keď sme začali tie rozhovory, tak on bol veľmi skeptický, nebolo mu ani veľmi do reči, naozaj proste ste cítili z neho, že teda rieši v hlave niečo a teda tú rodinu, že teda ako bude ďalej. No stala sa situácia, že tomuto človeku bolo plnených 196 tisíc eur. Ten človek mal hypotéku, 200 tisíc hypotéku, čiže úver, výdavok, to je dlh, ktorý by musela splácať rodina, keby sa naozaj teda jemu niečo stalo. Ako tento človek mal plnenú tých 196 tisíc eur, situácia sa výrazne zmenila, odlišne. On začal byť aktívny, on začal byť proste aj v rámci tých liečby všetko postupovalo úplne inak, lebo to zrazu máte
kopec emócií v sebe pozitívnych, že viete, že o tú rodinu je postarané, nech sa deje čokoľvek. Uh-huh. Čiže celá tá situácia sa vyvinula nakoniec tak, že teda on inak začal, inak sa správal celkovo na tom, teda v tej situácii, lebo to, že to mal kryté, to, čiže to mal zabezpečené, keby sa naozaj stalo to najhoršie, tak on splnil ten záväzok, ktorý teda myslím si, že asi každý dávame tomu nášmu dieťaťu pri tom narodení, že ja sa o teba postaram v zlom alebo v dobrom, nie štát, ale teda ja. A tu sa toto udialo, čiže toto by som dal do pozornosti, že to by mala byť tá hlavná téma toho stretnutia a dokonca tá hlavná zmluva tej rodiny. Nie tá hypotéka, nie to, ako mám sazbu, ale to, aké mám zabezpečenie a keď mám to zabezpečenie, to krytie, to poistenie, tak ako to mám nastavené. Naozaj tak, aby vedel byť splatený celý ten úver. Áno, na toto veľa ľudí zabúda a berie to len vyslovene ako nutné zlo platiť si niekde poistenie. Málo kto sa na to dokáže pozerať tak, že de facto zabezpečuje nielen seba, ale predovšetkým tú svoju rodinu. A určite je to, ako si povedal, veľmi dôležitá zmluva, veľmi dôležitá záležitosť. Martin, ako na teba reagujú, alebo ako reagujú tvoji klienti na túto požiadavku? No, požiadavku. To by som ani povedal, že to aj nie je požiadavka, ale jednoducho je to naozaj, keď sa bavíme o zodpovednom človeku a zodpovednom možno nositeľovi financií do rodinného rozpočtu, tak dovolil by som si povedať, že to je až povinnosťou toho človeka jednoducho, aby naozaj aby myslel na to, v neposlednom rade, aby myslel na to, že čo sa stane, ak naozaj raz to nebude, alebo raz to ten príjem nebude. Čiže asi takto by som to charakterizoval. Ja by som ešte doplnil, že si treba uvedomiť, že samozrejme to je vždy vec peňazí u tých klientov, hlavne teda sa to odvíja od tých peňazí, ale treba si uvedomiť, že poistenie v podstate je najdôležitejšie vtedy, keď sa niečo naozaj stane a vtedy ten človek nerozmýšľa, že či to stojí 20 eur, 50 eur, vtedy by za to dal Mailand. Len aby to bolo chránené, vykryté to, čo by tým malo byť. Áno, a toto je veľmi špecifická zmluva v tom, že človek ju môže získať len vtedy, keď je v poriadku a keď je zdravý. Ako náhle máte svoje zdravotné problémy, tak už môže len horko zaplakať a zaspomínať si na obdobie, keď ešte na to príležitosť mal a už ju nemá. Zo zabezpečenia sa ale vráťme späť k hypotékám. Do akej výšky ceny nehnuteľnosti je možné čerpať hypotéku? Vieme, že ešte v nedávnej minulosti sa dalo čerpať dokonca 100%. Platí to stále? Trebárs pri hodnote nehnuteľnosti za 200 000 eur môže klient dostať hypotéku v tejto výške? Ja by som možno trošku usmernil to formulovanie, že 100% financovanie v rámci banky už neexistuje. Máme tu 80, maximálne 90%, ale 100% kúpnej ceny sa ešte stále zafinancovať dá. Akou formou alebo akým systémom, to už je v podstate bezpredmetné, len vyrieši tú požiadavku toho klienta. Či to bude už 80% hypotéky a 20% to bude dofinancované cez stavebku alebo nejakým spotrebným úverom, alebo dokonca v takomto prípade vždy je dôležité sa pýtať aj na možnosť založenia inej nehnuteľnosti, lebo tam, keď vás príjem pustí, tak vôbec klient nemusí riešiť žiadne dofinancovanie a vie si zobrať celú tú hypotéku na celú kúpnú cenu. S tým, že následne neskôr po niekoľkých rokoch, v závislosti od situácie, ktorá bola teraz nedávno na trhu, že tak sa rapidne stúpali ceny nehnuteľnosti, tak ako sme komunikovali, že možno 4-5 rokov, tak to bolo tak fakt, že po roku, po dvoch, že veľmi relatívne rýchlo. Ďalšia otázka je spojená so slovom refinanc. Keď sme mali tie nižšie úrokové sadzby, okolo tých 0,5%, tak bola to pomerne často využívaná služba, ale tým, že teraz nám tie úrokové sadzby prudko vystúpali, stále sú žiadosti o tento druh služby? Ja by som povedal, že to refinancu vôbec nejakým spôsobom sa, alebo že neubudlo, je stále rovnako, akurát podielovo je možno menej, lebo keď si porovnáme naozaj pred tým pol rokom, tak bolo oveľa viacej hypoték sa žiadalo, ako je teraz, ale z tej časti, ktorá sa robí, percentuálne možno rovnaká časť je tá refinančná, lebo presne tu nastáva ten boj a tá situácia, ten strach tých klientov, že rýchlo si to zafixujem teraz, aby som ešte stále mal na tú 5-ročnú alebo tú 10-ročnú nejakú dobrú rokovú sazbu. Aby neprišiel k situácii, že
koncom tohto roka alebo budúci rok, niekedy v polovici, im končí fixácia a naozaj oni z 0,4 stúpnu na, ja neviem, 5%, tak už teraz v podstate v rámci nejakého servisu by ten sprostredkovateľ mal osloviť toho klienta a nejakým spôsobom toto už teraz riešiť a nastaviť tak, aby sa to s následným čerpaním, možno aj pri konci tej fixácii, čerpalo vtedy, keď tomu klientovi naozaj tá fixácia bude končiť a vyhne sa tak akýmkoľvek poplatkom v rámci predčasného splatenia. Okrem hypoték sú aj ľudia, ktorí veľmi často žiadajú o spotrebný úver. V akých situáciách žiadajú práve tento druh pôžičky najčastejšie? No, v podstate veľakrát ani ju nežiadajú. Prídu len do banky niečo zmeniť v rámci úprav možno občianskeho preukazu a klient odíde so spotrebným úverom. Stále tam platí to, čo aj ja hovorím, keď niečo riešim, vždy to by som mal riešiť so sprostredkovateľom, lebo on hájí záujmy klienta. Banka vždy hájí záujmy zamestnávateľa, čiže v tomto prípade pre nich je dôležité, aby ten klient v podstate nejaké tie záväzky mal a teda ich platil. Ja možno by som si tu nadovolil tiež jeden príklad, ktorý som mal z nedávnej minulosti, kde sa ku mne dostala jedna rodina, kde teda mali hypotéku a 8 spotrebných úverov. Ja som sa ich pýtal, že pre Boha živého, na čo vám toto je, na čo ste toto potrebovali. No a vždy niečo, rekonštrukcia nejakého domu, potom auto, potom potrebovali niečo kúpiť do domu a za každým odišli so spotrebným úverom z tej banky. Nestala sa im situácia, že by ten človek, ktorý im riešil to financovanie v tej banke, povedal, že však ale toto môžeme zabaliť do hypotéky. A tým pádom to viete mať výrazne lacnejšie, menej preplatíte na úruku. Táto rodina bola v situácii, kde platila 1300 eur mesačne a za tieto splátky, ktoré mali, a v podstate ich príjem v tú dobu bol okolo 1400 eur. Čiže keď si to vypočítate, oni museli vychádzať zo 100 eur. Oni žili v takom stave, že každé ráno, keď stávali, buď zapli internet, alebo pozerali noviny a zháňali nejaké rôzne brigády, aby vedeli v podstate dohnať a vykryť hlavne teda tie výdavky, lebo okrem toho mali ešte jednu dceru, o ktorú sa teda treba tiež starať. Čo mňa ale fascinovalo a udivilo, oni v tejto situácii boli nejaké 4 roky. A fascinujúce bolo, že oni nikdy neboli v meškaní. A to keď si vypočítate, tak príjem versus výdavok bol skoro že nula. Oni ani raz nemeškali, čo teda vedelo veľmi pomôcť a byť prospešné mne v rámci tej ich situácii. Tak sme to celé zabalili do hypotéky. Z 1300 eur mali splátku 350 eur, čiže 950 eur ušetrených. Ale tam nastali také veci, že tá pani mi neverila. A naozaj, keď sa vyčerpala tá hypotéka, tak som im informoval, že teda je to vyčerpané, že teda máte to. Tak ona mi povedala, že uverím, až keď uvidím. A ako náhle jej odišla prvá splátka, tak mi zavolala s tým, že pán Debnár, že mali ste pravdu, že máme to, že 350 eur mi práve odišlo. Čiže tá rodina žije aktuálne úplne v inej situácii, ako žila. Tým, že bola aj pandémia, nikde sa necestovalo, oni cez pandémiu boli po 8 rokoch prvýkrát niekde na dovolenke. Čiže úplne, že fakt začali žiť komfortnejšie. Nemuseli sa starať s tým, že stávať s nervami, že kde zoženieme, akú robotu, čo bude. Čiže naozaj, že úplne o niečom inom. A samozrejme, tu sa tiež riešilo potom aj to zabezpečenie, lebo ako náhle sa teda znížil výdavok 950 eur, zrazu tá rodina nevedela, čo s peniazmi. Normálne povedala, že teda, že nám zostáva kopec peniazy, že my v podstate môžeme teda žiť inak. A tam sa ešte urobilo teda aj to zabezpečenie, čiže naozaj táto rodina ešte skončila aj s teda plným krytím, čiže úplne v inej situácii, ako teda bola predtým, ešte teda sme sa stretli. Šťastní to ľudia. No. Ja by som ešte možno doplnil k tej téme spotrebného úveru, lebo tiež je to celkom zaujímavá téma podľa mňa. Takto, veľa klientov totiž to verí tomu, že ak si zoberú spotrebný úver, tak jednoducho neprídu, dajme tomu, že neprídu o dom. Hej. Tak čo sa vlastne môže stať pri hypotéke? Totiž to pri hypotéke, hypotéka je zabezpečený úver, to znamená, že musím založiť nejakou nehnuteľnosťou tento úver. V prospech banky samozrejme tá nehnuteľnosť musí byť akceptovaná. A teda pokiaľ idú do spotrebného úveru, tak nie je tam takáto požiadavka. Hej. To znamená, že je tam ako keby pre nich menšie riziko z tohto hľadiska. Čo na druhej strane nemusí byť tak úplne pravda, pretože banka na to pozerá vlastne úplne rovnako a nakoľko teda ten spotrebný úver je nezabezpečený úver, tak v prípade neschopnosti splácania alebo nesplácania alebo problémoch pri splácaní tohto úveru oveľa represívnejšie vlastne reaguje banka potom vlastne na klienta. Pričom práve že pri hypotekárnom úvere, kedy tá banka dovolí si tvrdiť, že viac menej zabezpečená alebo je v pohode, tak je možno trošičku benevolentnejšia a
prichádza alebo nepristupuje tak skoro k takým veľkým represiám voči tomu klientovi. Čiže asi takto. Ďalší možno taký fakt alebo taký argument, prečo teda klienti veľakrát inklinujú k tým spotrebným úverom, je to, že nevedia, že aj hypotéka existuje tzv. Bezúčelová hypotéka. Hej, to znamená, že nemusia dokladovať účel toho úveru. Hej, veľa ľudí totiž to žije v domnení, že pokiaľ sa jedná o hypotéku, tak to musí byť buď kúpa alebo výstavba, prípadne nejaká údržba tej nehnuteľnosti. Nie je to tak úplne pravda. A existujú totiž to aj bezúčelové hypotekárne úvery. Čiže aj v tomto smere vlastne sa dá klientovi pomôcť. Ja, ak môžeme všetkým spotrebným úverom doplniť, tak lebo my sa bavíme vždy len o hypotékach. Media nás masírujú s hypotékami, sprostredkovateľia všade si robia reklamy na hypotéky. Tak iba chcem povedať, že veľa tých klientov si aj povie, že teda ja toto nepotrebujem riešiť, mňa sa to netýka, lebo ja nemám hypotéku, ja mám teda iba ten spotrebný úver. Ale tam naozaj pri spotrebných úveroch sú obrovské výkyvy v tých úrokových sadzbách. A veľakrát tam tí klienti majú úrokové sadzby cez 10%, 11-12%. A tu nás sa tiež bavíme o veľkom ušetrení v prípade nejakého refinancu, alebo možno veľakrát my sa tu nabavíme o refinancovaní, o kúpe, tu bolo spomenuté, ale my veľakrát riešime retenciu v rámci tej banky, čiže v podstate nejakú tú internú zmenu, aby teda tá banka si ochránila toho klienta bez odidením niekde inde, tak mu sama zníži väčšinou za nejaký poplatok správcovský alebo zmenu zmluvných podmienok, upraví tú úrokovú sadzbu a tým pádom ten klient je úplne v inom splácaní. Čiže naozaj, ja by som to nám povedal, že momentálny trh, ako je, prahne úplne po tej spolupráci s tým sprostredkovateľom, lebo naozaj tam na jednom mieste získavate informáciu z každej jednej banky a možnosti, či už v rámci refinancu a hlavne teda tej retencie. Lebo veľakrát ten refinanc je bohužiaľ nevýhodný pre toho klienta, alebo proste prečo by odchádzal niekde inde, kde sú s tým spojené kopec iných poplatkov, výdavkov a vie to byť ochránené v rámci tej istej banky. A dokonca niekedy tá banka v rámci tých interných kritérií má ešte nižšiu tú rokovú sadzbu, ako by bola tá refinančná. Čiže toto, všetky tieto veci, zmeny, ktoré sa dejú, podľa mňa sa dejú dobre, lebo sa tým vyčistí trošku ten trh proste od tých ľudí, ktorí to možno takto robili, že nie je prospech klienta, ale prospech seba. Mario Debnár a Martin Lorenc boli mojimi dnešnými hostiami. Verím, že téma hypoték a sveta hypoték je vám teraz oveľa jasnejšia. Ja sa teším na ďalšie podcasty. Majte ešte pekný deň. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.